Bojničania sa do boja o majstrovskú trofej prebojovali prvýkrát a už teraz dosiahli najväčší úspech v klubovej histórii. Finálovú miestenku vzali v posledných rokoch tradičnému účastníkovi Považskej Bystrici, ktorú zdolali v nervy drásajúcej 5-zápasovej sérii. Rozhodujúci zápas sledovalo priamo v hľadisku viac ako 1700 divákov a mapoval ho Peter Zagiba. Rozhodujúci 5. zápas v Prievidzi, kde Bojničania hrajú domáce zápasy, dal poriadne zabrať nervom aj srdciam fanúšikov oboch táborov. Keď hosťujúci Ďurana v 23. minúte dostal Považanov do 4-gólového vedenia, mohlo sa zdať, že sa zopakuje finále z posledných 3 sezón. Dokonca však bolo stále ďaleko. Domáci síce po troške znižovali, ale Hlinkov gól v 36. minúte na 20:16 už bol viac ako dôkladným varovaním. Opäť sme sa však presvedčili, že ani 4-gólové vedenie v hádzanej nič neznamená, ak nejde o úplný záver zápasu. Keď v 42. minúte domáci Žilinčík vyrovnal na 20:20, všetci uverili, že tým trénera Mažára to predsa len môže dokázať. Zvyšok zápasu to jednoznačne potvrdil. Bojníci boli na oboch stranách paľbovky lepšie a vyhrali napokon symbolicky práve o tie 4 góly. 33-29. Výborná atmosféra vo všetkých obidvoch halách a výborné zápasy a fantastické pocity. Úžasné. Rastio pred sezónou povedal, že chce vypredať halu. Dneska to nebolo vypredané 1700 ľudí na Bojnickej hádzanej. Keď je 5 rokov extraligy alebo 4 je neskutočné a vyhrali sme to pre nich vo finále. Práve Tomáš Smetánka bol ako inak hviezdou zápasu. Spoluhráčov strelecky potiahol 10 gólmi a znova raz dokázal, že jeho limity sú medzinárodné. Vo finále proti Prešovu to však nemôže byť a ani nebude iba o ňom. Tak my tým našim bojnickým srdiečkom my musíme makať, bojovať do poslednej minúty a tu je partia neskutočných chalanov. Takže asi tým, Prešov má predsa viacej legendárov a možno to nie je také súdržné, ako je to v Bojniciach, ale určite musíme z dobrej obrany a poctivo sa na nich pripraviť. Ale teraz hovorím, treba oddychnúť a potom sa až pripravať na Prešov. Považania síce smútia, nemôžu však skloniť hlavy. Čaká na nich bitka o bronz proti Novým Zámkom. My sme z 10 poločasov s Bojnicami prehrali 3 a bohužiaľ to nestačilo na finále. Takže gratulujeme Bojnicám, ja gratulujem aj svojim hráčom, pretože sme sa posunuli o veľký kus dopredu a to vytúžené finále nevyšlo, ale určite im nemám čo vyčítať. Finálová séria medzi Prešovom a Bojnicami sa začína po reprezentačnej prestávke. Prvý zápas je na programe v Prešove v sobotu 23. mája.